základoch asi bude hravosť. Mal som to šťastie, že v podmienkach našej rodiny som sa mohol dostatočne hrať. A to znamená, že či už to bola železnička skutočná, alebo železnička hoci z kociek, a neskôršie, či to bolo bábkové divadlo, vždy som sa vedel hrať. Boli časy, keď som chcel byť kočišom, pán Andrejka v Hronci poháňal kone cez žabiareň, to mňa hrozne imponovalo, ja som sa nadchol, čiže vedel som o sebe, že som fanúšik, vedel som, že sa viem smiať, vedel som, že sa viem zabávať a viem, že sa viem hrať, to mama hovorila, že sa viem hrať sám. Takže tento základ som mal a potom bolo to bábkové divadlo. A ja som hral Škrólu. Nie Gašparka, to sme sa nepohádali. To práve ten iniciátor, čo bol, Korbačka sa volal, tak ten bol spokojný, hoci bol o 3 roky vtedy starší. A ja som mal tak v tom čase asi 8 rokov. Tak takto som začínal. Dámy a páni, maestro Ladislav Chudík. Ja pravda, že som mal ešte prečítať ten text, v ktorom sa hovorí, že za čo všetko to je. Je to v každom prípade za všetko. Ešte raz ďakujem. Ďakujem vám veľmi pekne. Toľko pôc, tak najskôr poďakovanie pánu ministrovi osobne. Potom porote. Ďakujem veľmi pekne. Musím priznať, že je dobre, že ste to ešte stihli, lebo pred pár rokmi taký anonym mi napísal, že čo tu ešte straším, že v takom veku všetci poriadni Slováci sú už na cintorínoch. Takže stihli ste to, ďakujem. Teraz by som mal aj vymenovať, ako je to užšia rodina, širšia rodina, z rodiny mŕtvi i živí, všetci mi pomáhali a formovali mňa. Ale potom, keď som rozprával o tom detstve, tak to malo pokračovanie, lebo sa odohrávalo v Hronci. Takže tento raz by som chcel poďakovať Hroncu a Hrončanom, lebo ma formovali, ma tvorili. A k tomu by som dodal, že ešte aj Kremničanom, slobodné hlavné kráľovské banské mesto, Kremnica, tam som mal gymnaziálne štúdia. Tam sa udial ten zázrak, že boli preteky ochotnícke a tam ma objavil dramaturg doktor Ján Sedlák. A od tých čias začala moja dráha. On bol môj krstný otec. Fakt je jeden, že keď v Hronci sa hovorí o tom Chudíkovi, alebo v Kremnici, tak sa hovorí v spojitosti s Nôžkou. No a na žiadosť produkcie ja si dovolím uviesť, kde som začínal ako komediant, čo mne dneska ešte málo kedy uznajú, že ja mám aj zmysel pre humor. Je to taká jemná básnička Svetozára Hurbana Vajanského. Je to vlastne taká nežná humoreska. Musím povedať, že v tých časoch, to sú 40. roky minulého storočia, čiže v prvej polovici minulého storočia. Po gymnáziách išiel toto šláger, bestseller. Bolo to neuveriteľné. Všetci gymnazisti, čo trochu ovládali hlas, tak to skúšali s Nôžkou. Svetozár Hurban Vajanský, Nôžka. Stretol som vám mladú dámu, zamyslený trošku, oslepený krásou, vstúpim na jej nežnú nôžku. Výkrik. Pardon, moja drahá, že sa chyba stala. Nemohol som nôžku vidieť, tak je ona malá.
Okamžite odleteli z jasných očiek hnevy, vďačný úsmev zajasal sa v tvári mladej devy. Vám však, moji bratia milí, poviem pravdu v celku, mala moja vďačná dáma nôžku hodne veľkú. Tak toto je tá základná básnička. A keď som prišiel do Slovenského národného divadla, tak som zistil, že pravdepodobným otcom tejto myšlienky, potom sa toho chytili študenti, bola to študentská recesia, ale Ferro di Barbora stvoril takzvanú lábočku. To znamená, že keď sa ten, čo neovláda slovenčinu, a je akoby ovplyvnený teda, alebo naučený maďarčinou, tak potom, keď to trénuje, tak to vraj vyzerá takto. To je originál od Ferra di Barboru. To je ako pozdrav odtiaľ. Švetozár urbom vajánska. Pretol som vám jeden mladá dámič, zomyslený peť piciky. Oslepený od ten krása, túpim na jej nežná lábočka. Nemohol som nožku zbadať, taká ona picike. Okamžite odleteli ten hnevy o ten oko, iž vďačený mošojgáš sa zajagal na papuli o ten devčat. Vám však, moji bratia milí, poviem... A ziga šago degejsen. Had bizo ništen, egis noc lába volt. Prosím vás, teraz kvôli vyrovnaniu, my sme na západnom Slovensku, hovorili sme o strede, pozdravoval som Kremnicu a Hronec a teraz odrazu zistujem, že východné Slovensko chýba. Tak ja milujem túto, čo urobila Milana Markoviča mama. Švetozar Hurban, aj to ten vajanský. Nožečka. Zbačel je vám šumnú dzivku, takú zamišlený, pristúpim jej nohu, ja kúkam na ženy. Joj, prebáč se, hutori, mi hlavu trímem v ruke, však na takú malú nohu treba kúpiť skúker. Dora celkom pokapala v to tých očoch zlos i takže na mne zašmiala, jak všisko na kost. Povím len vám, ľudze, dobre, dze je pravda celá, mala to taký šasunka nohy, taký fát.